Vítajte, je tu ďalšie pokračovanie súťažnej relácie Duel. V týchto dňoch tu máme špecialistu. Konkrétne špecialistu pre kľúčových zákazníkov. Martin je z Jura nad Hronom a vyhral 4 krát v našej relácii. Ako sa mu bude dariť dnes? Ako sa bude dariť jeho súperovi? Sa dozvieme o približne 25 minút. Štartujeme prvé kolo. V prvej časti duelu 20 otázok. 10 krátkych otázok pre súťažiaceho číslo 1, 10 krátkych otázok pre súťažiaceho číslo 2. Pri 10 správnych odpovediach do 1 minúty, 300 eur pri vašich menách, 100 eurovka vo vašich vreckách. Ideme na súťažiaceho číslo 1. Peter, vaše prvé kolo. Držím palce. Audrey Hepburnová bola slávna americká čo? Herečka. Herečka, áno. Ku ktorému vtákovi sa prirovnáva pyšný človek? Je pyšný ako? Pau. Áno. Kto je frontmanom skupiny Elán? Jožo Ráš. Áno. Ako sa nazýva úmrtné oznámenie? Parte. Výborne. Kto je autorom divadelnej hry Veselé panie z Windsoru? Ďalej. William Shakespeare. Predsedom československej vlády bol Marián... Ďalej. Čalfa. Je slovo dominovať synonymom slova vynikať? Nie. Ale áno, dominovať je vynikať. Xylofón je starogrécky filozof alebo hudobný nástroj? Hudobný nástroj. Áno. Hlavným mestom ktorej krajiny je Lisabon? Portugalsko. Áno. Čo znamená v botanike slovo ratolesť? Nejaká halus? Halúska, áno, to môžeme uznať. Halúska, vetvička, ratolesť. 210 eur na vašom konte, Peter. 7 správnych odpovedí. Prvé kolo má Peter za sebou a Martin sa už nadýchol. Pred ním sú odpovede na jeho 10 otázok. Na liečenie akých chorôb sa používajú kardiaká? Na liečbu srdca. Alebo srdcový chorôb. Áno. Ako sa volá najvyššie položené miesto, kam na Slovensku vedie lanovka? Lomnický štít. Áno. Ten, kto odmieta prijaté normy správania, je A... Alebo AS odmieta prijaté normy správania. Je to AS. Ďalej. Asociál. Hovorí sa iné časy, iné... Mravy. Áno. Ako sa volá najjednoduchší chemický prvok? Vodík. Vodík, áno. Ktorý deň oslavuje svoje meniny? Štefan. 26. decembra. Je to tak. Ktoré cudzie slovo pomenúva horolezectvo? Alpinizmus. Áno. Jedna z dopravných značiek sa volá obojsmerná P. Premávka. Áno. Prezidentom ktorej krajiny je Luis Inácio Lula da Silva? Brazília. Áno. Ktoré slovo je synonymom slova deviácia? Porucha. Alebo... Úchylka. Úchylka alebo odchylka. Tak, toto neuznávame, ale pekné prvé kolo má za sebou Martin a 240 eur na jeho konte. Predstavíme si vás, Peter, odkiaľ ste prišli, čo robíte? Z Bratislavy som prišiel a robím dátového vedca alebo inžiniera vo banke. Vo voľnom čase čo? Vo voľnom čase sa najčastejšie venuje môjmu trojročnému synovi, Samkovi, a mám rád športy, napríklad basketbal, a mám rád aj hry na PlayStation. Máte krásny zamatový hlas. Ďakujem. Ako z Slovenského národného divadla. A ste hrávali nejaké divadlo, alebo recitovali ste? Raz ma ešte na základnej škole pani učiteľka slovenčiny presvedčila, aby som sa prihlásil na Šalianského Maťka, ale tým moje vystúpenie začali a skončili. Čiže prvý a posledný krát ste recitovali na verejnosti. No a čo sa týka toho basketbalu, ešte stále hrávate? Hrám už len tak rekreačne so spolužiakmi zo strednej, s ktorými som aj hrával, keď som reprezentoval strednú školu. Jasné, zakývajte tým svojim, ktorí vám držia palce. Samko. Áno. No a Martin pozdraví určite svojich fanúšikov mladých. Ako sa volajú vaše deťurence? Šimonko a Ema. Šimonko a Ema určite držia palce aj s maminou. Vo voľnom čase ste spomenuli, Martin, že veľmi rád aj cestujete po Slovensku. Aj napríklad do Talianska, tú destináciu, Rím si pamätám. A majú deti nejakú obľúbenú časť Slovenska? Alebo zatiaľ nie? No asi tak tradične Vysoké Tatry. Vysoké Tatry sa im páčia. OK, najobľúbenejšia túra? No zatiaľ s malými deťmi len... Hrebienok. Hrebienok, áno. Hrebienok a Štrbské plesa. Dobre. Martin, súťažiaci číslo 2, ideme hrať druhé kolo.
Druhá časť našej relácie s 20 otázkami, 10 tém, vyberáte si ich pre seba. Vkladať môžete od 20 po 100 eur a odpovedať na súperovú otázku rovnako môžete, ak zaváha súper a vtedy hráte o jeho peniaze. Môžete ich získať, ale pri nesprávnej odpovedi ich stratíte. Témy vyzerajú takto. Nástroje a náradie, povstania a vzbury, mosty, humoristické dvojice, zlatý, zlatá, zlaté, tréneri, filatelia, chemické zlúčeniny, rádia vyznamenania a letecké havárie. Peter. Tak ja vyberiem trénerov za 20. Tréneri. Reprezentáciu ktorej krajiny, okrem Talianska a Slovenska, doviedol k postupu na majstrovstva Európy vo futbale 2024 talianský tréner. Povedzte aspoň dve takéto krajiny. Tak skúsim Chorvátsko a Portugalsko. Nie je to správna odpoveď. Martin, budete odpovedať? Nie, ďakujem. Maďari majú talianského trénera, maďarská futbalová reprezentácia a aj belgická a turecká. A pozdravujeme aj Francesca Calzonu. Francesco, grazie. Za postup 240-190. A samozrejme aj našim futbalistom patrí vďaka. Poďme na to, ďalšia téma, Martin. Mosty za 100. Ponad ktorú rieku vedie cestný most, otvorený v decembri 2023, ktorý spája slovenskú obec Vrbovka v okrese Veľký Krtíš a maďarskú obec Örhalom? Je to rieka Ipeľ. Ipeľ je správna odpoveď, perfektne, áno. Obec spájala len lávka pre peších, a tak museli to obchádzať tí, ktorí chceli prejsť Ipeľ 20 kilometrov. 340-190, Peter? Tak ja skúsim zlatý, zlatá, zlaté za 20. Ktorý anglický spevák, hudobník a skladateľ vydal v roku 1993 single s názvom Fields of Gold, po slovensky Zlaté polia? Sting. Sting je správna odpoveď, áno. Obľúbený spevák? Aj moc nie. Ja mám radšej punk, to je trošku z iného súdka. Tak to je naozaj z iného súdka ako Sting a Fields of Gold. 210-340. Martin? Ja zopakujem tie mosty za 100. Mosty. V ktorej krajine sa nachádza most Menaj? V roku 1826 sa stal prvým veľkým vysutým mostom na svete. Vedie ponad rovnomennú úžinu. Typnem Thajsko. Thajsko. Nie je správna odpoveď. Peter, budete odpovedať? Nebudem. Spojené kráľovstvo. Spojené kráľovstvo. Stovku sme odpočítali Martinovi. Martin má zatiaľ 240, Peter 210. Peter, ste na ťahu, vyberajte si tému. Tak ja skúsim povstania a vzbury za 20. Povstania a vzbury. V ktorej krajine sa v januári 1919 začalo povstanie zväzu Spartakovcov? Tak ja skúsim Maďarsko. Maďarsko je odpoveď nesprávna. Martin? V Nemecku. V Nemecku Spartakovci bola taká skupina, ktorá sa medzi tým premenovala na komunistickú stranu Nemecka. 240-190. Nemecko bol ten druhý typ. Nevyslovený. Martin, poďte. Povstania a zbúry za 100. Na území starovekej Judei sa v rokoch 167 až 165 pred Kristom odohralo povstanie Makabejcov. Makabejcov je správna odpoveď, áno. Povstanie bolo odpoveďou na nasilnú helenizáciu Judei. Túto udalosť pripomína aj židovský sviatok Chanuka. 340-190. Peter? Ja skúsim znova zlatý, zlatá, zlaté za 20. Spevák a gitarista ktorej slávnej hudobnej skupiny sú autormi hitu speváčky Tiny Turner z roku 1995 s názvom Golden Eye, Zlaté oko, ktorá bola titulnou piesňou rovnomenného filmu o Jamesovi Bondovi? Queen? Queen. Asi nie. Nie je správna odpoveď, Martin? Skúsim YouTube. Bonovox a The Edge. YouTube je správna odpoveď, áno, výborne. 360-170. Martin bodoval a opäť môže, keď si dobre vyberie.
letecké havárie za 60. Najhoršou leteckou nehodou na území Česka bola havária amerického lietadla McDonnell D, doplňte, DC-9, juhoslovanských aerolínií Inex Adria Aviopromet v roku 1975 v pražskom Suchdole. Je to McDonnell Douglas. McDonnell Douglas je správna odpoveď, áno. Veľmi promptný zákrok vtedy záchranárov. Za 35 minút od prijatia hlásenia už nebol na mieste ani jeden zo zranených. A samozrejme, tento zákrok sa stal potom aj inšpiráciou k jednému dielu slávneho seriálu Sanitka. Martin 420, Peter 170. Peter, vyberajte. Tak ja vyberiem chemické zlúčeniny za 20. Už od stredoveku známa vo vode rozpustná zlúčenina vínan antimonilo draselný, spôsobujúca po použití alebo po požití zvracanie, je známa pod názvom dávivý. Čo? Doplňte. Neviem. Dávivý. Martin, počuli ste? Ďakujem. Dávivý kameň. Dávivý kameň, vo vode rozpustná zlúčenina, spôsobujúca po požití zvracanie. 150-420. Martin, si pozrie tému. Skúsim opäť letecké havárie za 80. Veľkým leteckým nešťastím na území Slovenska bola havária sovietského lietadla Iliušin Il, doplňte, československých aerolínií, ktoré v roku 1976 havarovalo na bratislavských Zlatých pieskoch. Skúsim 76. Nie je to správna odpoveď, Peter? Skúsim 9. 18. Iliušin Il 18. Na jeho palube sa nachádzalo 69 cestujúcich, 4 zamestnanci československých aerolínií a 6-členná posádka, bohužiaľ viac ako 70 mŕtvych. Pri havárii veľké nešťastie letecké. 340-70. Poďme ďalej. Peter? Ja skúsim rádia vyznamenania za 20. V ktorej krajine sa udeľuje od roku 1748 rad Serafínov? Francúzsko? Francúzsko nie je správna odpoveď, Martin. Nebudem. Severská krajina, Švédsko. Založil ho švédsky kráľ Frederik I. Švédsky v polovici 18. storočia a dal si ho k 73. narodeninám. 340-50. Martin? Chemické zlúčenie za 60. Žltá kryštalická látka, ktorá sa pre svoju fotocitlivosť používa vo fotografii, v medicíne ako antiseptikum a tiež aj na umelé vyvolávanie dažďa a zakladanie oblakov, sa volá jodid. Strieborný. Jodid strieborný. Je výborná odpoveď, áno, správna. Čiže 60 pripočítaných, Martin má zatiaľ 400, Peter 50. A vyberá si tému z týchto piatich. Humoristické dvojice za 20. Humoristické dvojice. S kým tvoril v rokoch 1967 až 1971 v divadle Semafor dvojicu Miloslav Šimek? Tak to neodpoviem. Počkám pre istotu. Martin? Nebudem. S Jižím Grossmanom. Jiží Grossman zomrel vo veku 30 rokov, veľmi mladučky na Hodgkinovú chorobu. Jiží Grossman. 30-400. Martin? Tréneri za 40. Tréneri opäť. Tréner reprezentácie ktorej krajiny po poslednom zápase kvalifikácie na majstrovstvá Európy vo futbale 2024 napriek postupu odstúpil z funkcie? Česká republika. Bolo to ešte v časovom limite, ale naozaj... A medzi ktorými krajinami ste sa rozhodovali, alebo... Vedel som, že len ma nevedel napadnúť. Bol tam škandál v českej reprezentácii, ano. A na základe toho aj Jaroslav Šilhavý odstúpil. 440-30. Peter? Filatelie za 20.
V októbri 2023 bola vydaná slovenská poštová známka pri príležitosti 1400. výročia vzniku SR. Samovej ríše? Samovej ríše. Mohlo by to tak byť, že? Je to správna odpoveď, áno. Výborne, Peter. Samová ríša za 20 eur v tomto prípade. A opäť Martin. Skúsme rady a vyznamenania za 40. Ako sa volá najvyššie slovenské vyznamenanie udeľované cudzincom? Rad Bieleho kríža. Rad Bieleho kríža. Nie je správna odpoveď. Peter, budete odpovedať? Rád Milana Rastislava Štefánika. Ani rád Milana Rastislava Štefánika. To Martin bol bližšie k tej správnej odpovedi. Je to rád Bieleho dvojkríža. Áno, máme dvojkríž, tak rád Bieleho dvojkríža. Zapožičiava sa občanom iných štátov, ktorí sa mimoriadnym spôsobom zaslúžili o Slovenskú republiku alebo o rozvoj Slovenskej republiky. 410. Peter? Ja skúsim nástroje na rade za 20. Ako sa nazýva zaostrená časť náradia, ktorou sa obracia pôda? Čepeľ. Má to iné pomenovanie ako čepeľ, Martin? Je to radlica. Radlica plúhu alebo radlica buldozéra. 400 minus 10. Martin, nástroja náradie humoristické dvojice alebo filatelia? Skúsme humoristické dvojice za 40. Ktorá slovenská žensko-mužská humoristická dvojica začínala ešte pred rokom 1989 v rozhlasovom vysielaní a v 90. rokoch sa začala jej popularita vďaka televízii? Tipnem Tlučková a Skrúcaný. Nie je to správna odpoveď. Peter, budete odpovedať? Ja skúsim Andráši Vacvalová. Presne tak, áno. Peňa Vacvalová a Oliver Andráši. 360-30. Peter? Ja skúsim filateliu za 20. Filatelia. V októbri 2023 bola vydaná slovenská poštová známka s názvom Umenie, gotická cesta, nástenné maľby v kostole Najsvetejšej Trojice v R. Končí sa na I. Vrajci. Vrajci. Nie je správna odpoveď. Martin, budete odpovedať? Nebudem. Nebudete. V Rákoši. V Rákoši je ten kostol Najsvetejšej Trojice. 10, 360. Martin. Zostala nám posledná otázka v druhom kole. Tak za 20. Za 20 dáte nástroje a náradie. Ako sa nazýva lopatkovitý nástroj na prehrňanie popola v peci, malty, piesku a podobne? Kutáč. Peter? Neviem. Ohreblo. Ohreblo ukončilo druhé kolo. Zatiaľ hrajú takto. Páni, Peter 10 eur, Martin 340 eur. Rozhodnutie o chvíľu. V tretej časti našej relácie 10 tém, 10 otázok. Témy si vyberáte jeden pre druhého. Vkladať môžete 10 súm, od 20 po 350 eur. Všetko určite známe, ale témy, tie možno budú pre vás prekvapením. A možno nie. Siri, mechanika, choroby, motocykle, národné parky. Dohovoríte sa na Jadrane? Z gréckej mytológie, latinské mená živočíchov, slávni Francúzi, pre rýchlych počtárov. Peter, prekvapenie nejaké je tam pre vás, alebo ani nie? Ani nie. Klasika. Martin čaká. Akú chuťovku dostane na úvod? Tak ja vyberám latinské mená živočíchov. Čo hovoríte? Martin. 40. Za 40. Ktorý živočích má latinské meno Coccinella septempunctata? Je to asi nejaká chobotnica, možno. Septempunctata. Sedembodková. Áno. Uh-huh. Čiže viete, Lienka. Lienka. Lienka sedembodková. 310. Martin, vyberajte. Peter čaká. Na svoju prvú lahôdku tretieho kola. Dajme si mechaniku. Za 20. Za 20. Ako sa nazýva Newtonov prvý pohybový zákon? Newtonov gravitačný zákon.
Martin vie? Zákon zotrvačnosti. Zákon zotrvačnosti, body nepriniesol Petrovi, má minus 10, Martin 300 a Peter na ťahu. Vyberajte. Tak ja vyberám z gréckej mytológie. Skúsme 200. Čo sa stalo s človekom, ktorý sa pozrel na obludné gorgony? Skamenel. Skamenel. Je správna odpoveď, áno. Boli také škaredé, že od rôzy skamenel. 500 minus 10. A možno aj od strachu. Martin. Dohovoríte sa na jadrane? Za 20. Za 20. Peter sa nedohovorí až tak. Neverí si v tejto téme. Čo znamená chorvátsky výraz volím te? Vyberám si teba. Vyberám si teba. Nie je správna odpoveď, Martin. Ľúbim ťa. Áno, alebo milujem ťa. V každej druhej pesničke sa to spieva. Volím te, ostaní. Minus 30, 500. Peter? Národné parky? Za 100. Ako sa volá táto obrovská pieskovcová skala, ktorá sa dvíha z púšte austrálskeho národného parku Uluru Katatjuta? To Stolová hora. Nie je to správna odpoveď. Hovorí sa jej aj Ayersová skala alebo Ayers Rock. Takže stovku odpočítame. 400 minus 30. Martin, vyberajte. Peter čaká na svoju ďalšiu tému. Motocykle. Motocykle, vaša tretia téma v treťom kole. Skúsim za 100. V ktorom meste štátu Wisconsin bola založená spoločnosť Harley-Davidson? Neviem. Martin vie? Milwaukee. Milwaukee. 400 minus 130. Predposledné, posledné témy. Predposledné, posledné otázky. Pre jedného, pre druhého. Peter, vyberajte. Choroby. Choroby. Martin? Za 100. Infekčné ochorenie spôsobené plesňami sa nazýva M? Mykóza. Mykóza. Je odpoveď správna. Máte 500 eur, Peter minus 130 a jeho predposledná téma? Siri. Je Siri, Peter. Tak ja skúsim 350. Z ktorej krajiny pochádza sír? Píše sa Manchego. Španielsko. Španielsko. Má sír Manchego, áno, je to tak, správna odpoveď. Manchego pochádza zo Španielska. Peter trafil, správne odpovedal, 220 eur má na svojom konte. A vyberá poslednú tému pre Martina. Slávni Francúzi. Slávni Francúzi, pozrite si stav, Martin, a povedzte mi, koľko dáte na slávnych Francúzov. 200. Medzi slávne osobnosti Francúzska patrí Charles de, doplňte, Blé, doplňte, Edith, doplňte a Bridget, doplňte. Charles de Gaulle, Blaise Pascal, Edith Piaf a Bridget Bardot. Je to tak, ako hovoríte, 200 eur pripočítaných. Na konto Martina má 700 eur. Posledná téma pre Petra. Za 350. Áno, zostala pre rýchlych počtárov za 350. Koľko kilogramov farby treba na vymaľovanie plochy 96 metrov štvorcových, ak 1 kilogram stačí na 6 metrov štvorcových? 16. 16. Je výborný výsledok. Nestačil, ale... Stačil. Nestačil. Ako išli ste, ako píla na konci, ale... Celý čas si udržiaval víťazstvo práve Martin a aj si ho poistil poslednou správnou odpoveďou. Peter teda 570 eur, pekný výsledok, 12-16 a Martin 700 eur, 17 správnych, 9 nesprávnych. Peter, ďakujeme veľmi pekne za účasť. Ďakujeme ja. Všetko dobré, nech sa vám darí a s Martinom opäť k bankomatu.
Keďže je to Martinové 5. víťazstvo v našej relácii, tak odíde nabalený od nás. Tričko, vstupenka z predchádzajúceho kola položím na bankomat, aby sa vám ľahšie vyberala výhra dnešná. Nech sa páči. 2024. Ako sa vám u nás páči? Budete pokračovať alebo nie? Dobre sa vám hralo dnes? Tentokrát to bolo lepšie, takže ešte rád prídem. Super. Budem sa na vás tešiť. Nech sa páči. Ďakujem veľmi pekne, teším sa. Ďakujem. Martin, sympatický hráč z Jura nad Hronom, vyhraj 6-krát našej relácii. To sa dozviete, ak si nás zapnete v pravidelnom čase. Želáme pekný podvečer a tešíme sa na vás. Dovidenia.